Ahojte priatelia, dneska sme si pripravili jemné a nadýchané buchty na pare. Takto dievčatá z papieru na pečenie nastrihali štvorčeky, potom pridali vodu. Dnešné buchty mimochodom robili moje malé dcérky, 7-ročná Miška a 11-ročná Lilianka. Takto následne Miška pridala čerstvé droždie, ešte malá kontrola, lyžička cukru, nádobu sme zavreli vekom a začali miešať. Ďalej sme pridali 600 g pšeničnej polohrubej múky, trocha oleja a nakoniec pol lyžičky kuchynskej soli. Spustili sme program. A cesto sa nám začalo pomaly miesiť. Onedlho sme mali namiesené, krásne, nadýchané a jemné cesto. Následne ho dievčatá vyklopili na pomúčenú dosku, začali spracovávať guľky, tie si rozdelili na dve polovice a tie potom na ďalšie dve polovice. Potom už tvarovali priamo buchty, do ktorých zapracovali džem. Poukladali na papiere na pečenie, aby sa to neprilepilo. Pridali vodu. Nasadili sme 2 poschodia párnych nádob. 1 párna nádoba a pod ňou je ešte 1 párna nádoba. A prikryli pokrievkou. Buchty sme začali naparovať. No a o chvíľu sme mali takto krásne naparené buchty, jemné ako obláčik. No a toto je výsledok. Dobrú chuť. Kukár.